Divadlo, všetko po starém. Ja si to jevíš, že ty gojatli lepší jdu. A fundus už jsme teď již opovevoj. Hej. To bude to ego nedošprájč. Hej, ale kutné živěně a věsové je vůměstvo. Schiller Wallenstein. Tuž Katka, moja Riana Knežna, smím si dovolit vám ruku a převod poskyčit Goethe. Piast. Hej, byč abo nebyč, to je ty prašenie. Shakespeare Hamlet, na letu je skáďovancia by za meniu. Mestná sú so to lavo nímali cečinu redukovali. To buďa žonu kýhienam, kaj šila prajdeš vo kartky za skáďovanku, že? Na haj, môj staré přeče Shakespeare nídejnú praješe. Dere poistnené je lepšie hať špatne z manželene. O, nebko pak dosa! Vútromne vítajte na letušu 144. skáďovanku tu do moje dobrie stvy ako elevka Nemsko-Sábsko-Ludovoho divadva na jevišťo tutoho domu. Vo sebe vítame dženca večer štátnu ministerku za vedomosť a vúmiostvo dr. Evu Mariu Štangovú. Herzlich willkommen. Ich sage es für Sie nochmal auf Deutsch, auch Sie, Frau Staatsministerin für Wissenschaft und Kultur, herzlich willkommen zu Skáďovanka. Cel svet je jevišťo, a što je nas, vi leče 2018 na mezinárodnom geistisch vúžiskim jevišťu všetko zabiralo. Što je od jednoho fopa do druhého zjel, a Gottrich Temo, jeso, moda intelligenza pšimawa. Hej, pši pšiotach na skáďovanku je mě vo sebe jedna téma, je mě vo sebe jedna téma dovočka skočiva, a to je téma štúme smy a dokaj my chceme. De, so tute prašenie na skáďovance raz dajvo nie. Štú smy? Ja menju Serbia. Dokaj chceme? Na tute prašenie, ja si myslu, dženca z nejmenša chceme v čopvem živadle sedžeť a novým kompozíciám nočina vecliša připosvúchať. Skomponované za prvnú serbskú kultúrnu brigádu. Přijemoj vamaj VV. Cele pravje vopačné vočakovania. Ja so nádžem to nic, minju vezo, veľa vesela.